Priatelia, premiér Heger sa po prvom neúspešnom pokuse, kedy do Kieva s ostatnými premiérmi necestoval, za čo si vyslúžil riadnu kritiku slovenských médií a ľudí na Slovensku, rozhodol, že urobí teda druhý pokus a do Kieva predsa len pocestuje, tentokrát ako sprievod predsedníčky Európskej komisie. V poriadku. Pán premiér, chcem vás ale požiadať o jedno. Je o vás všeobecne známe, že podliehate nebezpečnej vlastnosti sľubovať iným krajinám veci, ktoré sú častokrát v príchrom rozpore s národno-štátnymi záujmami Slovenskej republiky. Pamätáme si vaše vyjadrenia o okamžitej potrebe odstrihnúť sa od dodávok ropy a plynu z Ruska, čo by malo, ako všetci dobre vieme, devastačné účinky na naše hospodárstvo a zamestnanosť. Evidujeme aj vyjadrenia vašich koaličných partnerov, že by sme na Ukrajinu predsa len mali poslať naše funkčné stíhačky a systém S-300, ktorý dnes chráni našu vzdušnú obranu. Chcem vás preto požiadať a pripomenúť vám, že do Kieva cestujete ako predseda vlády Slovenskej republiky. A preto buďte prosím obozretní pri sľuboch, ktoré budete dávať ukrajinským politikom. Majte na zreteli, že vašou povinnosťou a vašou prácou je vždy aj popri pomoci iným krajinám chrániť záujmy Slovenskej republiky a hľadať riešenia, ktoré vyhovujú tak Slovenskej republike, ako aj Európskej únie. Dúfam, že to tentokrát zvládnete tak, ako sa na slovenského premiéra patrí. Želám vám šťastnú cestu, ale hlavne bezpečný návrat.